Prečo si po sladkom hneď hladný? Nejde len o tvoju energiu, imunitu a možno akné. Ide o to, že milióny baktérií v tvojom bruchu trpia hladom. A ty možno zase jedným z tých problémov vysvetlím. Sladkosť je jednoduchý cukor. Telo ho strebe takmer okamžite v tenkom čreve. Je to ako zapáliť papier. Rýchly plameň a hneď koniec. Hlavný problém, že do tvojho hrubého čreva, kde žijú tvoje prospešné baktérie, sa nedostane absolútne nič. A tvoja energia po rýchlom cukre takisto rýchlo klesne. A to znamená, že si hladný znova. To až tak som hladný nebol. Potraviny, ktoré obsahujú vlákninu, sú iné. Spomalia trávenie a uvoľňujú energiu pomaly a stabilne. Nenastáva tak veľký inzulínový pík a potom následne crash. A to dôležité, táto vláknina je potravou pre tvoje črevné baktérie. A prečo by to malo byť pre teba dôležité? Jednoducho, keď sú šťastné oni, potom aj tvoje trávenie a celkové zdravie. A stabilnú energiu bez poobednej únavy. Úprimne, bol som prvý, ktorý na to srál. No a až odstupom času som zistil, aký dôležitý je mikrobióm a vláknina v strave. Ak sa ti video páčilo, ho tam like a pre viac podobných tipov ma sleduj.